Pri sledovaní žurnálu televízie Kohút vás víta Janka a Janka. Na sústredení sa objavili prvé známky kriminality. Skupina mafiánov začala predávať na čiernom trhu falošný strojový čas. Viac informácií v reportáži. V obci Kubrica blízko Trenčína sa rozmohla strojáková mafia. Živí sa znehodnocovaním a falšovaním lístkov strojového času. Dobrý deň, máte nejaké informácie o tzv. Strojákovej mafii? No, počul som o niečom takom, ale neviem vám povedať presne, o čo sa tu jedná v tomto okolí. Počul som o niečom takom. Máte nejaké bližšie informácie? No, tak určite mám, ale ohľadom tých informácií to vám povie až opýtajte sa Krajského úradu Polície Slovenskej republiky, oni budú mať o tom určite bližšie informácie ako my tu na tábore. Čo si myslíte o falšovaní lístkov strojového času? No tak o falšovaní si myslím, ako takto sú to dve strany mince. Z jednej strany si myslím, že tí ľudia, čo to vymysleli, tak museli byť riadne inteligentní a rafinovaní, že vynašli taký spôsob, že sa to dá, ale zasa z druhej strany mohli napáchať veľkú škodu, no a v konečnom dôsledku to stále záleží len na tom, ako sa to vyvinie. Viete niečo presnejšie o takej tzv. Strojákovej mafii, ktorá falšuje strojový čas využívaný našimi účastníkmi na tábore? Počul som zatiaľ niečo o tejto nekalej činnosti, ale nemám bližšie informácie, takže neviem zatiaľ povedať. Čo si presnejšie myslíte o takejto nekalej aktivite? Je to hnusné ostatným účastníkom, sú to obyčajní parchanti. Je to absolútne svinstvo, súhlasím s vami. Viete o niekom, kto takéto aktivity môže prevádzkovať na tomto tábore? Mám nejaké nápady, kto by to mohol byť, ale nechcem takto zatiaľ oficiálne zverejňovať, pokiaľ vyšetrovanie nie je úplne dokončené. Tak určite som už niečo počul a určite to nie je dobré a vôbec sa mi to nepáči, je to strašné. Naozaj neviete o niekom, kto by mohol takúto aktivitu prevádzkovať? Mám už nejaké tipy, napríklad váš kameraman sa mi za taký veľmi podozrivý. Takéto obvinenie je veľmi závažné na kameru, môžete nám to nejako odôvodniť? Nie. Všetko. Povedzte nám niečo bližšie. Nič neviem. Môžete nám odôvodniť vašu odpoveď? Nie. Ste naozaj taký zaneprázdnený? Áno. Viete niečo o strojákovej mafii na tom tábore? Dostatočné informácie mám. Zúčastňovali ste sa na tzv. Fejkovaní strojaku? Odmietam odpovedať. Vo štvrtok sa konali boje o najzdatnejší elektronický tím. Vedúci si pripravili rôzne úlohy, ktoré preverili športové zdatnosti účastníkov. Na prvom mieste sa umiestnil tím kondenzátorov. Práve opustili túto budovu hlavní predstavitelia letného sústredenia talentovanej mládeže elektronikov. Každý z nich si niesol v rukách papier, na ktorom sú tajné informácie. Viete nám niečo o tom povedať? O akom papieri hovoríte? O tom, ktorý práve držíte v rukách a schovávate to pred obyčajnými účastníkmi, ktorí chcú vedieť viac, lebo informovanosť je základom spoločnosti. Aký papier? Budete to popierať? No comment.
pracovný tím počas zamestnania pod vedením Janky a Maťa sa pustili do vymýšľania úloh, takže keď sme sa vrátili, tak už sme boli vystavení zoznamu challenges alebo výziev, ktoré nás čakajú. Vieš nám niečo povedať o tvojej víťaznej stratégii, ktorú si práve predviedol? Vymyslel to v podstate celý tým. A bolo to založené na tom, že som nízky, takže ma budú ťažko hľadať. Naši najmladší účastníci si to vyskúšali pred kamerou aj za kamerou. Svojimi otázkami potrápili vedúcich aj spolubývajúcich. Dobrý deň, vchádzame do komplexu, ideme natočiť jeden rozhovor s nejakým vedúcim alebo s nejakým spolubývajúcim. Môžeme ísť. Ako sa vám tu páči? Páči sa. Čo teraz robíte? Tak momentálne sedím a rozprávam s vami. Ale čo robíte na počítači? Program. A jaký program? To som mal včera spraviť. A jaký program ste mali včera spraviť? Program do NXTčka. Čo je to NXTčko? Kocka, robotická. Nejaká kocka? On vie. Ja sa to pýtam vás. To je taká kocka, čo tam dávate príkazy a robot vám bude robiť príkazy. A čo teraz robíte, Samuel? Stavám svojho robota. A čo pôjdete robiť? Stavať svojho robota a potom na obed. Máte ho naprogramovaného? Skoro. Čo budete robiť zajtra? Neviem. Podľa toho, aké bude mať zamestnanie. Dobre, ďakujem za rozhovor. Dovidenia. Dovidenia. Takže momentálne vchádzame do miestnosti, kde je výpočtovka. Ahoj, takže ty si že vraj jediné dievča v tomto tábore, tak? Asi áno. A aké je tvoje meno? Janka. Aké máš z toho pocity, keď si tu jediné dievča? Je to dobré alebo zlé? Je to výborné. Prečo? Zhrň nám to. Prečo som sem prišla? Prečo je to dobré, keď si tu jediné dievča? Nie je to až tak dobré, keďže som sama na izbe, ale nie je to až tak zlé, že by sa to nedalo vydržať. Páči sa vám na tomto tábore? Toto bola otázka? Áno. Toto bola otázka? Múdra? Ďalšia hlúpa otázka, ideme ďalej. Nejakú múdru si... Oni nemajú scenár? Režia, to robíš ty? Dobre, vymieme sa. Dobrý deň. Ty si tu na tábore, ty budeš šéf tábora. Ja budem... Prosím vás, mám na vás otázku. Čo by ste hodnotili na tom tábore ako pozitívne? No je tu pekné prostredie, ubytovne, milí ľudia a tak. To je všetko? Tento tábor... No, môžeme sa tu veľa naučiť. No, sme to dovedeme. Tento tábor tu je kvôli tomu,
Aby si nefetoval. Ja neviem. Je mal na internete. Nie, on to našiel sám, ani mi to nepovedal. Normálne povedal, ja už viem, toto je ten typ, tátko sa ho chce zbaviť. Išiel na dovolenku na 2 týždne do Chorvátska, no ty sama nepôjdeš. Čo mu vymyslíme, nejaký tábor, internet, čo ho baví? Či ťa baví elektronika? Ne. Elektronika a programovanie. Poďme na PC, našiel čosi, na video, toto bude. A taký vlastne tábor za 200 €, za 2 týždne? Boha, to je výhra. Prihlásil ťa odchod, si ťa zbavil. A ty si povedal, že nechceš ísť. Nie, ja som nepovedal, že chcem. Táto nejdem. Ja som sa doma nudil. Pláčom, ja tam nepôjdem, ako išiel. Pôjde na tábor, okamžite ideš, aby ťa vykopol, sem hotovo. 2 týždňa ti nezavolá. Ale nie. A čo na to povedala mama, že ťa tu odložil tátko? On ma neodložil, ja som sa išiel potom dobrovoľne, oni mi to akože navrhli. A ty mal si nejakú inú možnosť? Mal som aj na výber aj iné tábory, tento sa mi zdal najhodnejší. Mal som sa ináč rozhodnúť. Dobre, to je dobrá otázka. Si sa rozhodol veľmi správne. Ja ti k tomuto... Tiež si myslím. Ti k tomuto blahoželám. Gratulujem. Je to závideniahodný počin. No, teraz sa vymeňme. Už ne. No dobre, skončí. Dobre, ja už len stand-up nakoniec. Pre televíziu Kohút David, Tomáš, Lajoš, Samo, Gregor, Milan. Polovica sústredenia je už za nami a to, ako uplynulý týždeň vnímajú účastníci, sa dozviete v nasledujúcej reportáži. Ako hodnotíš tento tábor? Tento tábor hodnotím pozitívne, veľmi kladne a dávam mu za dnešný večer 10 bodov. Ako hodnotíš tento tábor? Na akej škále? Od 1 do 100. Tento rok alebo celkovo? Tento rok. 30. Tak ako na každom sústredení, aj na tomto sa na zamestnaní konštrukcie vyrábali blikače. Tí pokročilejší to zvládli na prvý krát a začiatočníkom pomáhali naši vedúci. To bolo z dnešného žurnálu všetko. Prajeme vám príjemný večer. Ale tam už nemám on behať.